Popradská železničná stanica, 5:30 ráno. Dobyčáky a pískot lokomotívy, pri ktorej sa tejto žene zvraští tvár. Práve tento zvuk spúšťa lavínu spomienok. Vtedy mala 17. Do vlaku smrti každý nastupuje len s jednosmerným lístkom. Vagóny zatvárajú pevne, vo vnútri hlava na hlave. V porovnaní s týmito galejami je dnešná cesta do Osvienčimu luxusom. Edita Grossmanová ale plače. V tejto chvíli totiž vo vlaku čítajú mená obetí holokaustu. Ilona Teslerová, 18-ročná. V tejto chvíli Edita Grossmanová vchádza do pekla, ktoré stvorili ľudia, cez bránu, ktorou väčšina prešla len raz. Jak mohli inžinieri vymyslieť také šialenstvo? Medzi múrmi sa v jej hlave premietajú kruté príbehy, nocľaháreň plná mučivých snov. Počas spánku ľudí zaživa ohlodávajú potkany a vši. Bola len lebka. Vši jej sožrali celú kožu. Z plynových komôr zostali len ruiny. O tom, čo sa v nich dialo, vypovedali škrabance od nechtov na strope. Dodriapaný bol dokonca aj betón. Ako je možné, že aj človek človeku vôbec také, čo si urobil? Ja si myslím, že kým bude ľudcov, na túto otázku nedá odpoveď. Na to sa nedá odpovedať. V koncentračných táboroch zahynuli milióny ľudí. Bola to temná doba, ale vraj treba o nej hovoriť. Aj preto sem pozvali slovenských študentov. Pokiaľ si neuvedomíme, čoho sme boli schopní v minulosti, tak to hrozí, že to budeme opakovať znova a znova. Vojna totiž zaspala, ale jedno oko má stále otvorené. Marek Vnenčák, televízia Markíza, Osvienčim, Poľsko.